Ahoj. Zdravím všetkých čitateľov, knihomolov a milovníkov literárnych príbehov, hlavne tých krimi a detektívok. S menom Dominika Dána ste sa už určite stretli a netreba vám ho zaž predstavovať. A pravdepodobne ste už čítali alebo stretli ste sa aj s knižkami od Juraja Tála, Kataríny Holecovej alebo napríklad Františka Kozmona. Ale autorov na Slovensku, ktorí píšu krimi a detektívky, je oveľa viacej. A myslím, že o sebe môžem povedať, že som jedným z nich. Volám sa Peter Debnár a písaniu kníh sa už nejaký ten ročik s väčšími či menšími prestávkami venujem. Som spoluautorom knižiek Minulosť a dostane, krimi poviedky a Muži versus ženy a som autorom troch detektívnych príbehov Krvavá vášeň, Heterochromia Iridum a Desper. Moja prvá kniha Krvavá vášeň je z roku 2012 a vyšla vo vydavateľstve Evita Press. Stretnite sa v nej s postavou kapitána Tomáša Horca, ktorý prichádza do svojej rodnej obce Liščej Diery. Je to malá dedinka ležiaca Pánu Bohu za chrbtom, aby tu vyšetril smrť obeseného muža a dobodanej ženy. Tomáš Horec je aj osobne zainteresovaný do tohto prípadu, keďže obesený muž bol jeho dávny priateľ a stretáva sa tu opäť so svojou starou láskou Alicou. Príbeh sa stále viac zamotáva, obeti pribúda a najavo vychádzajú dávne hriechy, ktoré mali radšej zostať navždy zabudnuté. V ďalšej mojej knižke Heterochromia Iridum, ktorá vyšla v roku 2014 po vydavateľstve Forza Music, sa stretnete so spisovateľom Romanom Roklinom. Roman Roklina sa zamiluje do Lily, dievčaťa s rôznofarebnými očami. Toto dievča, ako do jeho života vstúpi, tak sa z neho aj stratí. Ale Romana to natoľko ovplyvní, že sa rozvedie so svojou ženou, a pri písaní ďalšej knihy príde na to, že jeho dcéra Petra nie je jeho biologickou dcérou. Táto informácia mu natoľko skomplikuje život, že prestane písať a venuje sa len popíjaniu a krmeniu holubov v parku. Až do určitého času, kedy mu príde výhražný list s fotografiou zviazanej ženy, s tým, že pokiaľ nezačne znovu písať, stane sa nejaké nešťastie. Roman Roklina osloví svojho priateľa a tu na scénu vstupuje náš starý známy Tomáš Horec, ktorý je už teraz penzista v dedinke Liščej Diery a Tomáš spolu s Romanom sa snažia nájsť a zachrániť dievča z fotografie. Moja najnovšia knižka sa volá Desper, vyšla vo vydavateľstve Inspira Publishing v roku 2020 a stretneme sa v nej znova s Tomášom Horcom, ktorý je stále na penzii v obci Liščej Diery a jedného dňa sa Tomáš dozvie, že sa mu pred viac ako 40 rokmi narodilo nemanželské dieťa. Keďže je sám a už nikoho nemá, veľmi rád by sa s týmto dieťaťom stretol a zistil, čo je zač. Lenže Tomáš po svojom pátraní zistí, že jeho syn je už 23 rokov nezvestný. Jedinú stopu, ktorú má, je tetovanie na ruke Desper. Na rovnakú stopu, nezávisle od Tomáša, prichádza aj novinárka Klára Sucha, ktorá sa s takým istým znakom vyrezaným na drevenom kríži pri rieke stretne a takisto chce zistiť, o aký znak sa jedná, alebo prečo práve kríž s takýmto znakom leží pri rieke. Tomáš aj Klára sa snažia nájsť toho istého človeka a ako sa tento prípad vyvinie a či Tomáš svojho syna nájde, to sa dozviete práve v knihe Desper. Ak by ste chceli vedieť viacej informácií o mojich knihách, môžete si ich zistiť na internete, prípadne na mojej webovej stránke peterdebnar.webnode.sk.
Budem vám veľmi vďačný, ak zazdieľate toto video alebo poviete svojim známym o mojich knihách, o mojej tvorbe, prípadne mi niečo okomentujete, lajknete alebo tak. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem krásne leto.